Množstvo umelcov a fanúšikov ho pokladá za inšpiráciu a za svoj najväčší hudobný vzor. Po jeho smrti v roku 2009 sa jeho hudba stala ešte viac obľúbenou a jeho hity sa hrajú v rádiach a televíznych staniciach po celom svete. Dnes sa pozrieme na umelca, ktorý je známy pod prezývkou King of Pop, Michael Jackson. Michael Joseph Jackson sa narodil v Gary 29. augusta 1958. Bol 8. z 10 detí v rodine Jacksonovcov, robotníckej afroamerickej rodine žijúcej v dvojizbovom dome na Jackson Street. Jeho otec, Joseph Walter Joe Jackson, bol bývalý boxer a žeriavník v US Steel v meste Gary v štáte Indiana. Taktiež hral na gitare a s miestnou R&B kapelou s názvom Falcons chodili hrávať po miestnych podnikoch a baroch. Tam dostával peniaze za vystúpenia, čiže mohol aj takto posilniť rodinný príjem. Catherine Esther Jackson, čiže Michaelova matka, rodená z Krúsová, chcela byť country westernová speváčka. Hrala na klarinete a klavíri. Pracovala na čiastočný úväzok v obchodnom reťazci The Sears. Michael vyrastal s tromi sestrami a piatimi bratmi. Jeho šiestý brat zomrel krátko po narodení. V roku 1964 sa Michael a Marlon pripojili k Jackson Brothers, alebo Jackson 5. Tí začali vystupovať na miestnych talentových show a v kluboch ich rodnom meste Gary v štáte Indiana. Ich energické a talentované vystúpenia si získali pozornosť a vybudovali si miestnu fanúšikovskú základňu. Jackson 5 bola kapela, ktorú založil ich otec a v ktorej boli traja Michaelovi súrodenci, ako podporní hudobníci hrajúci na konga a tamburínu. Michael v rozhovoroch tvrdil, že jeho otec mu hovoril, že má tučný nos a počas skúšok ho fyzicky a emocionálne týral. Často sedel na stoličke s opaskom v ruke, keď on a jeho súrodenci cvičili, pripravení potrestať každú chybu, ktorú jeho deti urobia. Joe priznal, že Michaela pravidelne bil. Jeho mama Catherine povedala, že hoci sa bitie začalo považovať za zneužívanie, bol to bežný spôsob, ako deti potrestať, keď Michael vyrastal. Jackie, Tito, German a Marlon, čiže Michaelovi súrodenci, popreli, že by ich otec bol urážlivý a povedali, že bitie, ktoré malo na Michaela hlbší dopad, pretože bol mladší, ich udržalo disciplinovaných. Michael povedal, že aj kvôli tomuto správaniu jeho otca sa počas svojej mladosti cítil osamelý a izolovaný. The Jackson 5 nahrali niekoľko skladieb pre Garyho nahrávaciu spoločnosť Steeltown Records. Ich prvý single, Big Boy, bol vydaný v roku 1968. Bobby Taylor z tejto nahrávacej spoločnosti priniesol Jackson 5 do Motownu po tom, čo otvorili pre neho sezónu v chicagskom Regal Theater. Taylor produkoval niektoré z ich ranných nahrávok Motown, vrátane verzie Who's Lovin' You. Jackson 5 sa prvýkrát v televízii objavili v roku 1969 na súťaži Miss Black America, kde hrali cover verziu skladby It's Your Thing. Rolling Stone neskôr opísal mladého Michaela ako zázračné dieťa s ohromujúcim hudobným talentom, ktorý sa rýchlo ukázal ako hlavný ťahák a frontman skupiny. Michael pokračoval s Jackson 5 a svojou solovou kariérou. V roku 1972, keď mal 14 rokov, vydal svoj prvý štúdiový album s názvom Got to Be There. Väčšina starších umelcov je tlačená hudobnou branžou, aby tvorili nové a nové albumy hneď po roku. Michael svoj druhý solo album stihol vydať hneď o 7 mesiacov a áno, zopakujem, že mal len 14 rokov. Apríli 1973, znova po rovnakom čase, čiže 7 až 8 mesiacov, vydal ďalší album Music and Me. V každom albume bolo po 8 skladieb. Pieseň so skupinou Jackson 5, Dancing Machine, spopularizovala techniku robotického tanca, ktorú vymyslel Charles Washington koncom 60. rokov. Michael Jackson prvýkrát predviedol tanec v televízii, keď spieval Dancing Machine z Jackson 5 v epizóde Soul Train 3. novembra 1973. V tom roku sa taktiež skladba dostala medzi 10 najhranejších titulov americkej hitparády a ich druhú nomináciu na cenu Grammy v roku 1975. The Jackson 5 opustili Motown v roku 1975, podpísali zmluvu s Epic Records a premenovali sa na Jacksons.
Michael sa so skupinou Jackson presťahoval do New Yorku, aby si zahral vo filme Scarecrow in the Wiz. Vo voľnom čase navštevoval nočný klub Studio 54, v ktorom sa prezentovali hip-hop umelci. Táto skúsenosť ovplyvnila jeho tvorbu a beatbox v jeho budúcich skladbách. Ešte v roku, keď sa presťahoval do New Yorku, vydal ďalší štúdiový album a na istý čas sa odmlčal. Jackson povedal, že si zlomil nos počas tanečnej skúšky pre televízny špeciál v roku 1978, keď ho nešťastne zasiahol lakeť tanečníka do tváre. Tento incident údajne viedol k jeho prvej operácii nosa a následne množstvo plastík nosa. Okolo tejto udalosti sa viedlo veľa špekulácií, pretože údajne boli dôkazy o tom, ako si zlomil nos sám, z psychických dôvodov a hlavne kvôli jeho detstvu. Každopádne plastiky nosa viedli k ťažkostiam s dýchaním, ktoré neskôr ovplyvnili jeho kariéru. Bol odkázaný na Stevena Hafflina, ktorý vykonával Jacksonove operácie. Jeho nos sa stal pre svoj meniaci sa vzhľad predmetom intenzívneho mediálneho sledovania a verejnej diskusie, čo malo na Michaela skôr negatívny dopad. Off the Wall je piaty štúdiový album vydaný v roku 1979 štúdiom Epic. Znamenal významný zlom v Jacksonovej kariére, keď sa z detskej hviezdy z Jackson 5 presadil viac ako solový umelec. Producenti vedeli, že ho postupne môžu prezentovať ako samostatného umelca, a to hlavne kvôli tomu, že jeho hlas už dospel a neprechádzal už toľkými zmenami. Zaujímavosťou je, že na Off the Wall sa podieľal ďalší legendárny umelec, Stevie Wonder. Ten napísal a nahral pieseň s názvom I Can't Help It, ktorá bola určená pre jeho vlastný album, ale nakoniec bola ponúknutá Michaelovi Jacksonovi. Pieseň bola zahrnutá na albume Off the Wall a stala sa jednou zo skladieb, ktoré ukázali Jacksonov rast ako umelca orientovaného viac pre dospelých. Vplyv a spolupráca Stevieho Wondera pridali albumu ďalšiu vrstvu hudobnej dokonalosti. Off the Wall sa stal najpredávanejším albumom roka, čo znamenalo viac ako 20 miliónov kópií. O 3 roky neskôr sa vrátil s ďalším albumom, Thriller, ktorý obsahoval množstvo hostujúcich hviezd a povýšil ho na svetovú superhviezdu. Album Thriller získal množstvo ocenení, vrátane rekordných 8 Grammy, zostal v hitparádach viac ako 2 roky a predal viac ako 70 miliónov kópií, pričom si dlho držal vyznamenanie ako najpredávanejší album v histórii. Prvý single na albume The Girl Is Mine, pohodový duet s Paulom McCartneym, sa na jeseň roku 1982 dostal na prvé miesto v R&B hitparádach a na druhé miesto v popových rebríčkoch. Single Billie Jean, tanečná skladba a prostriedok pre Jacksonov typický tanec Moonwalk, sa umiestnil na vrchole popových rebríčkov rovnako ako skladba Beat It, ktorá obsahovala burlivé solo známeho gitaristu Eddieho Van Halena. Beat It navyše pomohla prelomiť umelé bariéry medzi čiernobielými umelcami v rádiu a vo vznikajúcom formáte hudobných videí v televízii. V roku 1984 sa stal Michael Jackson celosvetovo známy ako kráľ popu. Jeho dlho očakávané turné Victory Reunion so svojimi bratmi bolo jednou z najpopulárnejších koncertných udalostí roku 1984. Rok na to Jackson a Lionel Richie napísali We Are The World, charakteristický single USA pre Afriku, All Stars projekt zameraný na hladomor. Ďalším solovým albumom bol Bad, z ktorého vzniklo 5 hitov na vrchole hit parád. Medzi nimi titulná pieseň A Man in the Mirror a Dangerous, z ktorých veľkú časť produkovala senzácia New Jack Swing. V roku 2001 bol Michael Jackson uvedený do rock'n'rollovej siene slávy. Jackson 5 boli uvedení v roku 1997. Jacksonov často excentrický a uzavretý životný štýl bol začiatkom 90. rokov čoraz kontroverznejší. Jeho povesť bola vážne poškodená v roku 1993, keď ho 13-ročný chlapec, s ktorým sa priatelil, obvinil z obťažovania detí. Tento občiansko-právny spor sa riešil mimosúdne. V roku 1994 sa Jackson tajne oženil s Lisou Marie Presley, dcérou Elvisa Presleyho, ale ich manželstvo trvalo necelé 2 roky. Krátko na to sa Jackson znovu oženil a z tohto manželstva sa mu narodili deti, hoci bohužiaľ aj to skončilo rozvodom.
Práve to, že bol medzinárodnou celebritou, mu v podstate škodilo najviac a jeho obraz v Spojených štátoch ešte viac utrpel v novembri 2003, keď bol zatknutý a obvinený z obťažovania detí. Počas súdneho procesu, ktorý nasledoval, bol na Jacksonovu obhajobu vyzvaný herec Macaulay Culkin, ktorý sa stretol a spriatelil sa s Jacksonom, keď mal 9 rokov a Jackson bol dospelý. Culkin tvrdil, že s Jacksonom nikdy nezažil nič nevhodné. Po 14-týždňovom procese, ktorý sa stal akýmsi mediálnym cirkusom, bol Jackson v roku 2005 oslobodený. Po týchto udalostiach Jackson utrpel finančný krach, ktorý vyústil do predaja mnohých nehnuteľností z jeho značného majetku, vrátane jeho honosného ranča Neverland. Jackson sa pripravoval na sériu významných koncertov, o ktorých dúfal, že vyvolá comeback, keď 25. júna 2009 náhle zomrel na zástavu srdca ako 50-ročný. To podnietilo široký výlev smútku od jeho fanúšikov, ktorý vyvrcholil spomienkovou oslavou jeho života a odkazu 7. júna tohto roku v Staples Center v Los Angeles, kde sa mu dostalo pocty od priateľov a osobností. V auguste 2009 koroner označil Jacksonu smrť za vraždu. Príčinou bola smrteľná kombinácia sedatív, propofolu a anestetík. V novembri 2011 bol Jacksonov osobný lekár uznaný vinným z neúmyselného zabitia. V októbri 2009 mal premiéru dokumentárny film This Is It, ktorý čerpal z viac ako 100 hodín záznamu, zostaveného počas skúšok Jacksonovho plánovaného 50-koncertného comebackového aranžmánu v Londýne. V roku 2009 Jacksonov 14-minútový videoklip Thriller, režirovaný Johnom Landisom, bol zaradený do Národného filmového registra Kongresovej knižnice, čo bolo prvé hudobné video, ktoré bolo takto ocenené. Medzi neskoršie dokumentárne filmy patril Leaving Neverland, ktorý sa zameriava na dvoch mužov, ktorí tvrdia, že ich Jackson sexuálne zneužíval, keď boli deti. V rokoch 2004 a 2005 čelil Michael Jackson významnému procesu na základe obvinení z obťažovania detí a iných súvisiacich trestných činov. FBI poskytla počas procesu určitú podporu pri vyšetrovaní, najmä pri zhromažďovaní a analýze dôkazov. Jackson bol v júni 2005, ako som už spomínal, oslobodený od všetkých obvinení. FBI vyšetrovala aj vyhrážky a vydieranie. Vyskytli sa prípady, keď sa jednotlivci pokúsili vymámiť peniaze od Michaela Jacksona vyhrážkami alebo šírením nepravdivých informácií o ňom. Je dôležité poznamenať, že zatiaľ čo FBI mala interakcie s Michaelom Jacksonom, nikdy nebol odsúdený za žiadne zločiny súvisiace s obvineniami z obťažovania detí. Počas svojho života a kariéry si zachoval svoju nevinu. FBI dodnes nenašla žiadne dôkazy o tom, že Jackson zneužíval deti. A aký odkaz zanechal Michael Jackson? Využíval svoju globálnu platformu na zvýšenie povedomia a finančných prostriedkov na humanitárne účely. Bol zapojený do mnohých charitatívnych aktivít, vrátane darov pre detské nemocnice, úsilia o pomoc pri katastrofách a organizácií zameraných na pomoc deťom a chudobným komunitám. V roku 1992 založil Jackson medzinárodnú charitatívnu organizáciu Heal the World Foundation. Cieľom nadácie bolo zlepšiť životy detí poskytovaním základných potrieb, ako je zdravotná starostlivosť, vzdelanie a bezpečné prostredie. Nadácia tiež podporovala globálne iniciatívy za mier, ochranu životného prostredia a ľudské práva. Jackson mal hlboký vzťah k deťom a často venoval čas rozjasňovaniu ich života. Do svojho ranča Neverland pozval deti zo znevýhodneného prostredia na špeciálne výlety a podujatia. Navštevoval aj nemocnice a inštitúcie, aby sa stretol a stýkal sa s chorými a znevýhodnenými deťmi. V čase kríz Michael často reagoval charitatívnymi akciami. Napríklad prispel k úsiliu o pomoc po prírodných katastrofách, ako sú hurikány a zemetrasenia, čím demonstroval svoje odhodlanie pomáhať tým, ktorí to potrebujú. Jacksonova oddanosť charite sa často odrážala v jeho umení. Jeho pieseň Heal the World z albumu Dangerous propagovala posolstvo jednoty a globálnej starostlivosti. Video k piesni predstavili deti z celého sveta a zdôraznili dôležitosť toho, aby bol svet pre nich lepším miestom. Život Michaela Jacksona bol poznačený hudobnými úspechmi aj kontroverziami.
Dieťa, ktoré by sa dalo označiť za zázračné, keď si pozrieme, ako pracoval na svojej kariére už od skorého detstva. A na jednej strane umelec, ktorý zmenil hudobný priemysel a bol tým, ktorý spájal množstvo prvkov hudby, ako je disco, hip-hop, pop, R&B, soul, funky a množstvo ďalších. Bol známy tým, že posúval hranice hudobnej produkcie. Spolupracoval s vizionárskymi producentmi ako Quincy Jones a využíval špičkové technológie na vytváranie jedinečných zvukov a efektov vo svojich skladbách. Jeho hudba často obsahovala vrstvené vokály, zložitú inštrumentáciu a precíznu pozornosť k detailom v štúdiu. Michaelovu hudbu často sprevádzali vizuálne ohromujúce hudobné videá, ktoré umocňovali rozprávačský aspekt jeho piesní. Ikonické videá ako Thriller, Billie Jean a Beat It nielenže predviedli jeho tanečné a choreografické schopnosti, ale v tej dobe stanovili nové štandardy pre produkciu hudobných videí. Jacksonove lyrické témy pokrývali celý rad tém od lásky a vzťahov až po sociálne problémy a osobnú introspekciu. Vo svojej hudbe sa často zaoberal témami jednoty, spoločenských zmien a vytvárania sveta lepším, ako je to vidieť v piesniach ako Heal the World, A Man in the Mirror a vo svojich neskorších dielach, ako sú albumy Bad, Dangerous a History. Jackson pokračoval v skúmaní rôznych hudobných štýlov a zároveň zahŕňal prvky nového jacksvingu, hip-hopu a elektronickej tanečnej hudby. Hudobný štýl Michaela Jacksona možno opísať ako fúziu žánrov, ktorá sa vyznačuje výnimočnými vokálmi, inovatívnymi produkčnými technikami a oddanosťou vizuálnemu rozprávaniu príbehov. Jeho schopnosť prispôsobiť sa a inovovať mu umožnila zostať relevantným a vplyvným počas celej svojej kariéry a zanechala nezmazateľnú stopu v hudobnom priemysle. Na druhej strane umelec, ktorý bol obviňovaný z vyššie spomínaných škandálov. Je dôležité poznamenať, že zatiaľ čo Jacksonove filantropické snahy boli významné, jeho osobný život a kontroverzie niekedy zatienili jeho charitatívnu prácu v médiách. Napriek výzvam, ktorým čelil, jeho odhodlanie využiť svoj vplyv na pozitívny vplyv a na životy detí a komunít v núdzi zostáva pozoruhodným aspektom jeho odkazu. Ako obvykle, názor na tohto umelca si musíte urobiť vy sami. A ja verím, že podporíte aj moju prácu a na video dáte like a odber. Prípadne môžete sledovať stránku na Facebooku alebo Instagrame. Ďakujem, že ste video dopozerali do konca a ja sa s vami lúčim. Do počutia.